Tento rozhovor si vieš vypočuť aj vo forme podcastu na všetkých streamovacích platformách. Mojmíra Procházku môžeš poznať ako redaktora bakalára Radomíra Krtka z krátkych skečov KKTV. Popularitu si získal aj na základe video spoluprác so Zrevným či Frlajsom. Vo svojom podcaste Dobrúčke správy s Mojmírom a Feldom satiricky komentuje aktuálne dianie. Dobré ráno, Mojmír, vítaj u nás. Ahoj, ahoj. A mňa veľmi zaujalo, ty si vlastne v tej najnovšej epizóde tvojho podcastu sa spýtal Felda, že čo máš v živote, čo bola taká alternatíva otázky, ako sa máš. Tak teraz sa to pýtam ja teba, že čo máš v živote, Mojmír? Ja by som chcel teraz inú otázku. Nie, počkaj. Akože ja viem rozprávať o sebe, ja viem o sebe rozprávať veľa. A dobre sa mám. Čo teraz hovorím strašne veľa a často, že už rok aj niečo chodím na terapie a je to výborné. Prosím vás pekne, ty čo rozmýšľate nad terapiami alebo vám nie je nejako dobré, terapie. A ostatné veci fungujú a vďaka terapiám ináč reálne sa nejak aj na to nabalili nejaké ďalšie dobré návyky a som sa odučil nejaké zlé návyky a veľmi som spokojný. Sú akože také obdobie teraz náročné v niečom, ale veľmi som za to vďačný, to čo sa mi teraz deje. Ty o tomto rozprávaš často aj na sociálnych sieťach, často vyzvihuješ tie terapie. Aké dostávaš na to reakcie od ľudí, že skôr pozitívne? Akože tak, keby prišla negatívna, tak tomu človeku zatlieskám, aby som mu prezdielal. Ja mám rád, keď ma niekto vyhejtuje, tak ja akože sa snažím tým ľuďom, hejterom väčšinou nič nevysvetľovať, ale akože im ukázať, že sloboda slova, áno, človek o mne povedal, že som čokoľvek. Niekde to najvulgárnejšie. Ale akože tie reakcie sú pozitívne a aj ja som to konzultoval s mojou sestrou aj s mojou terapeutkou, že keď človek tú tému otvorí, je dobré aj povedať nejakú možnosť, že kam majú ísť, lebo ľudia mi častokrát napíšu. A potom je to taký pocit veľkej zodpovednosti, že ale ja o tom, ja mám nejakú moju skúsenosť, ja mám nejakú svoju hlavu, ktorá je iná ako tvoja. A vnímam to tak, že čo keď ti poviem niečo zlé. A stalo sa mi, že mi niekto napísal, že má akože myšlienky na samovraždu a potom mi neodpísal. A ja som medzi tým len napísal takú vec, že poradím sa so sestrou a odpíšem ti a tá osoba mi doteraz nenapísala. Takže môžem len dúfať, že som niečo nepokazil. A akože už predtým, keď som prvýkrát otvoril tému terapie, tak som tam napísal, že choďte, ak rozmýšľate nad tým, tak emdr.sk je strana, kde si nájdete certifikovaných terapeutov, ktorí sa špecializujú na EMDR, potom aj IPčko. Takže asi, a tie odozvy sú dobré a je to veľká zodpovednosť. IPčko má inak teraz takú novinku, že terapia s ježkami. Čo je veľmi, veľmi zaujímavé, že prídeš a nejakým spôsobom hladkáš ježkov a vlastne je to terapeutická činnosť. Takže, ale aby sme úplne neodbočili, je super, že rozprávaš podľa mňa o téme, ktorá je stále tabu, možno prekvapivo v 21. storočí. A ty okrem tohto ešte si sa aj venoval v živote, že indoor cyclingu a ty si trénoval indoor cycling. A teraz máme si predstaviť indoor cycling ako vo filmoch, že proste ľudia sú na tých stacionároch a je tam teda jeden ten tréner s takým tým dispečerským mikrofónikom a slúchatkami, ktorý ich nejakým spôsobom hecuje. Vrieska, áno. To si bol ty. To, áno. Aký si bol tréner? Neviem, akože čo bolo také, tí ľudia to vnímali tak, že nebol som schopný, že som bola vrieska, ale neviem až tak vrieskať a niekomu to vyhovuje, že poď. Tak ja som až vedel som to urobiť, lebo však ja som hral hokej a tam tie hecovačky sú akože prirodzenou súčasťou a púšťal som hudbu, ktorá nebola úplne najpopovejšia. Za mnou raz prišiel jeden... Čo si púšťal? Techno? Neviem to, poviem, že čo za mnou prišiel jeden klient a povedal mi, že či by som nepustil tú 365 dní. A mne sa zamrzla hlava, že... A nevedel som odpovedať, že toto proste nie, mne sa to nepáči, že neviem, jak sa volá ten chalan, nič proti nemu nemám, ale tá pesnička to je pre mňa, že nie. Akože aj nejaké popové veci, hej, samozrejme, ale mám nejaký svoj v hlave, že svoj nejaký hudobný vkus a to bolo proti mojej srsti, že nepustím ti slovenský repik s krásnymi nejakými vokálmi. No a okrem tohto trénovania indoor cyclingu si je reportér. A robíš teda Radio Slovakia International v rozhlase. Ano. Mňa by zaujímalo, že či ty si tam nejak prišiel s tou myšlienkou, že začať si robiť zo žurnalistiky a z novinárov trošku srandu. Nie. Toto bolo akože, ono sa hovorí pri komédii, akože komici častokrát niečo vykradnú. A že vykradnú doslova aj nejaký vtip. A
hovorí sa o tom, že tak ale rozmýšľame nad vecami, zažívame podobné veci a možno, že človek nejak na to prišiel. A ja som, neviem, či to bolo vedomé, nevedomé, existuje Onion News Network, čo je 10, 12, 15 rokov stará vec. Pozrite si to, je to strašne vtipné. To ešte v čase, kedy mohol byť humor menej korektný. Na YouTube to nájdete, tam sú reportáže o tom, ako vedci naučili gorilu, že ona jedného dňa umrie. A toto je celá reportáž o tom. A akože tam sú také sprostosti a my sme sa na tom s kamarátmi smiali a potom pár rokov neskôr sa stalo také, že ma niekto oslovil, či by som išiel niečo niekam moderovať. A ja, že jasné, pôjdem. A potom mi prišla spätná väzba, že zobrali sme niekoho z Jojky, lebo majú skúsenosti. A ja som sa normálne, že urazil, nahneval a viem, že vtedy som nebol na tom až tak hviezdne, ale že chcel niekoho skúseného. Ja som došiel k mame, nemám telku, moja mama má telku a videl som reportáž na Jojke televíznu. A mi vtedy napadlo, že však toto tu a urobil som si takým tým typickým spôsobom prvú reportáž, ktorá bola o tom, že chlapec nemal doma PlayStation a chcel... Poproste sa prejedol hliny a spáchal týmto spôsobom samovraždu. A bolo to podané takýmto spôsobom. A to bol môj prvý dotyk s tým, že som si uvedomil, že tu sa dá príbeh skondenzovať a vyrozprávať čokoľvek. Má to vážnosť a dá sa tam s tým parádne pracovať a v podstate ten koncept už bol na svete, Onion News Network, a ja som si to len do toho nahádzal. To sa vlastne tak viaže na moju ďalšiu otázku, že teda či sú kakatové reportáže imitácia verejnoprávnej televízie. Ty si teraz vlastne naznačil, že tá úplne pôvodná idea vznikla ešte na základe Jojky. Ale... Ako, ono to je tak, že tí redaktori viacerí, je to ťažké byť prirodzený na kameru podľa mňa a aj keď má človek obmedzené množstvo času, tak dá sa tam uťahovať z rôznych vecí. Čo je presne tento štýl rozprávania, kedy v podstate podľa môjho názoru niekto na škole nepovie, že ťahaj dlžne a rozprávaj cez nos. Cez nos si neškodíš na hlasivkách a keď ťahaš dlžne, rozprávaš pekne slovensky. A toto je barlička, ktorú vieme vyrozprávať. No a čiže niekto tak rozpráva, z toho sa dá robiť sranda. My sme mali iba pár takýchto reportáží, ale nie je to pre mňa, že by som si z toho uťahoval. Pre mňa akože toto spôsob ako jednoducho si urobiť srandu z nejakej veci, ktorá mi vadí na svete asi. A nejde teda ani o nikoho konkrétneho, koho imituješ? Nie. Ale akože dá sa tam nájsť, alebo však to sú takí ľudia do určitej miery sú v škatulkách. A čo si tak myslíš všeobecne o kvalite slovenskej žurnalistiky? O kvalite slovenskej žurnalistiky si myslím, že ja to minule sa niekto nejak vyjadril. My keď sme dali KKTV von, tak niekto normálne zdieľal reklamu, ktorá vyskočila na Twitteri a na Twitteri, že toto myslia vážne s tým názvom a boli to ľudia akože z redakcie z veľkého média, a že či sme si nedomysleli alebo že či sme naozaj, či toto považujeme za humor, len ten názov KKTV. A ja si hovorím, že a že či o tom niekto niečo vie. A ja si hovorím, že halo, však ty si novinár, tak si to dohľadaj, nie? A potom niekto, kolega mu to dohľadal a nás tam úplne zhodili. A si hovorím, vtedy som tak zacítil, že ja cítim, že na slovenskom trhu, keby sme s Maťom a s Lukášom, čo sme robili videá, keby sme to robili na americký trh, my sme strašne bohatí. Ale sme na slovenskom trhu, takže my sa tu naťahujeme a robili sme typy niečoho pri niečom 1500 spôsobov. A keď sa pozriem do slovenských médií, tak sa tam začali robiť podcasty. A teraz si poviem, že jasné, ja to chápem, sme na malom trhu. Tu sa nezaplatí to, keď si človek pustí, ja neviem, čo sú všetko daily, tie podcasty, kedy počuješ krásne podmazy, prelievanie zvukov, hlasov. A poviem si, že OK, na slovenskom trhu je ťažké robiť novinárčinu a keď si povie, že niekto, tí slovenskí novinári, tak my vieme, že my nemáme taký veľký trh, ktorý zaplatí takú investigatívu, že tu máme akože Jano Kuciak bol podľa mňa na nejakom spektre autizmu, možno, že, ale to nehovorím nič zlom. Ale že aby človek vedel takto pracovať s dátami, tak to sa naozaj potrebuje tomu oddať. A ja vidím u nás v rádiu, že sú ľudia, ktorí sa toho strašne obujú, ale buď sú to ľudia, ktorí nemajú hypotéku, alebo potom sú to ľudia, ktorí majú hypotéku a vidím, že im vybuchuje hlava, že to je neskutočne vysoké tempo. A tá novinárčina nie je ľahká a na malom trhu sa robí veľmi ťažko, takisto, čo si myslím aj o komédii. A vo všetkých veciach. Malý trh obmedzuje možnosti. A môžeme si tu nadávať hlasica, satinsky a v Amerike. Amerika je miliardový trh, lebo je to anglický jazyk. A rozmýšľal si niekedy nad tým, že trošku expandovať do zahraničia, robiť to možno v angličtine? Rozmýšľal som nad tým a možno... Rozmýšľal som minule, že by som sa ozval Peťovi Popuhárovi a že by som sa ho spýtal nejak tak
brainstorm si spravil, aj Klaudia vie výborne po anglicky, takže len nejak musí na to dozrieť čas a myšlienka a možno nie. Akože ja som teraz strašne rád, že mne niečo funguje a uvidíme, že čo bude. Vy ste točili kakatové videá už v roku 2020. To možno aj málo kto vie, kto si teraz pozrie proste videá na Instagrame, ktoré sú populárne. Vy ste sa naschvál snažili už vtedy o také, že nadčasové virálne témy? Len dopoviem k tomu, že prvé to video, čo som popisoval s tým chlapčekom a samovraždou, bolo 2014. A vtedy ja som chcel, skúšal a to sa nedalo. A cez spoluprácu s Maťom a s Lukášom, akože tam som si vyskúšal praktické veci, nadobudol skúsenosť v písaní, točení a potom prišlo toto. Prvú reportáž sme písali v 2019, ak sa nemýlim. A my sme sa stretli dva perfekcionisti, ja a Paľo Viecha, čo sme sedeli na scenármi. A bolo to ináč, keď ste perfekcionista, tak si uvedomte, že to nie je praktické. A keď máte doba seba ďalšieho perfekcionista, vy sa môžete úplne zničiť. A my sme to akože týmto štýlom sme z toho vyžmýkali to, čo ľudia si môžu pozrieť na jednej strane, ale vzhľadom na to, že to je malý trh a my sme to mali zaplatené odmluvu. Mne povedalo viacero ľudí, ktorí sú strašne dlho v médiách, v reklame, že Mojmír, toto vám niekto zaplatil a ja, že máme toľko a chcelo by to viac, lebo vidím, že sme unavení. Mojmír, nečakaj viac, že buď vďačný. A hrozne som sa z toho tešil, no a my sme akože len chceli robiť to, čo sme považovali za kvalitné. Aj teraz, keď sa na to spätne pozerám, bolo to pre nás náročné určiť si nejak tak akože dobre, že toto už stačí, lebo sme na malom trhu a nejdeme sa tu teraz zabiť a ideme, dajme tomu, aj boli otázky, teraz je veľmi sa darí video o šaláte a tam akože bola taká neistota, že to nie je taká téma, ktorá by povedala niečo vážne, akože na dedine sa našiel homosexuál, alebo že niekto dostal za lajknutie pesničku o marihuane 12 rokov a tam, že poďme skúste aj toto, je to také, že tak každodenná vec. A mali sme okolo toho veľa únavných debát a ja som vlastne, keď sme dotočili KKTV, ja som bol úplne odpálený, ja som pol roka nebol schopný fungovať, ale ja som bol vďačný, že mi prišla nejaká robota a vedel som si zaplatiť hypotéku a podobne. A ja som sa na tom fakt odpálil. Viete si predstaviť, že si kúpite zeleninu, dáte ju do chladničky a tam ju necháte zhniť? Nie, väčšine z nás by ani nenapadlo, že takéto niečo sa môže stať. Zdá sa však, že takýto problém v našej spoločnosti je prítomný a dokonca nadobudol obrovské rozmery. Robert L. si podľa zistení zboru kúpil v diskontných potravinách hladový šalát 2 dní pred dátumom spotreby. Priniesol ho domov, kde ho v chladničke zatvoril a držal niekoľko týždňov. Pýtala som sa ho, ty čo tu špekuluješ nad šalátom? Ide o patologického klamára, ktorý sám seba neustále presvieča, že ten šalát zje. Robert kedysi žil ako normálny človek, no v jednom bode si z nepochopiteľných dôvodov začal kúpovať šaláty. Nikdy ich nezjedol. Nepripravil z nich žiadne jedlo. Buď zhnili, alebo som sa o ne teda postarala ja, pripravila som z nich niečo, ale potom postupom času ma to prestalo baviť. Ja už som nevedela, ako mám pomôcť. A vy ste tam vlastne mali možnosť aj castovať hercov a známe osobnosti, napríklad Adela Banašová hrala v tvojom videu. Čo je možno také najbizarnejšie, čo sa ti podarilo dostať z týchto osobností vo videu? Čo povedali možno? Neviem. Len tak som pochopil, že to bolo zaujímavé, že z nejakých ľudí som vyslovene naložil do gati a som pozeral, že Richard Stanka, ja sa s ním neviem rozprávať, my sme mali nejaký malý budget a choď vyriešiť peniaze s pánom Stankem, a pán Stanke, tak a vstredil som mu sumu a kamarátka môj Mir všetko si povedala správne, ale my nemáme toľko peňazí na ňo. A čiže tam som naložil do gati a zistil som, že všetci tí ľudia, akože ja som ich väčšinu aj predtým poznal, ale len som spoznal bližšie. Zopár som si s nimi prvýkrát akože sme sa videli, ale som zistil, že sú fakt, že super a bizarné, len zisti, že napíšeš Adela, prestrieľal som to video na Instagram, zaznie u tebe, že si hamba národa, je to OK? Vedel som, že napíše, že OK, len sa mať pekné vzťahy, ono, jasné. A toto nie každý má, akože čo viem, keď teraz riešim nejaké spolupráce, tak ľudia sú opatrní, ľudia sa boja, a akože z týchto ľudia som len pozeral, že OK, Toto môžeme? Jasné. A oni sa tešia, že tu máme takýto humor, ktorý sa nerobí ľahko, čo som hovoril o tom trhu, a že sa toho môžu zúčastniť a veľmi som za to vďačný, že na to bol priestor. Finančne aj, že tí ľudia boli ochotní. A čo napríklad spolupráca s Rytmusom? Lebo vy ste robili ešte so Zrevným a Frulajsom na takom videu, to bolo, že rôzne typy kamerátov. A tam tá spolupráca vyšla podľa tvojich očakávaní? S Paťom sa pozná Matej a akože to tam bolo nastavené. My sme boli radi, že prišiel. Je na ňom vidieť, že je systematicky pracujúci človek a my sme len chceli, aby z toho každý vyšiel, že sa cíti OK a mám pocit, že to vyšlo fajn. A ja som Rytmusa oslovoval. Ale to
asi to niekedy uverejním. Poslal som to jeho manažerovi, lebo ja nemám na ňo čísla, nevedel by som ho takto osloviť. A to bolo, my sme spravili úplný bizar. To bola reportáž, kde som za moderátora z 80-tych rokov a prišiel som na repový battle do Petržalky, kde je improvizácia. Či ak sa to volá, neviem, battle, no tam asi improvizácia. A rozprávam takýmto spôsobom, čo tá slovenská omladina zase vymyslela. A tam sme to poslali jemu a že či by išiel do toho, nešiel. A manažer mi napísal, že sa na to necíti. Ale že koncept fajn. Takže ja som to skúšal a nemám akože teraz z toho nejaké pocity, lebo to bol, že vidíš, ty kokotovo nejak vyzerá a zrazu sme tam šupli niečo úplne inakšie. A on sa vtedy nejak takto sa rozhodol, takže a som si povedal, že ja tomu rozumiem, lebo to bolo, že úplná tak čudná vec. A tú reportáž sme poslali MOLu a že môžeme ísť s týmto von a oni, že prepáčte, že toto je príliš skok vedľa. A keď som to ukázal pár ľuďom, čo sú kamaráti, tí išli vybuchnúť, ale tam sme videli, že to je strašne interné. A ja to, vidíš, to si mi pripomenula, asi to prestrihám a dám to na Instagram a uvidím, aké budú reakcie. Lebo ľudia si zvyknú na nejaký koncept a potom ich to vie vyhodiť. Čiže to, že Paťo povedal, že nie, aj na vole mi povedali, že nie. A je to asi niekedy ťažké trafiť, nie? Že ty, teda ten proces je, že ty napíšeš nejaký scenár a potom to ukážeš hneď nejakým ľuďom, alebo proste sa rozhodneš, že ideš to natočiť, natočíš to a až potom to ukážeš vlastne hotové ako výsledok, že ako to prebieha. Boli dva scenáre, obidva sme aplikovali, keď sme úplne boli na začiatku, tak dajme tomu Adelu sme oslovili, ona viackrát s nami točila a sme ju oslovili tak, že dostala hotovú reportáž a tam bolo, že na konci otázka, ako piješ kávu, aký je rozdiel medzi tým a tým, ty povieš nie, nie a ona, že je pekné, idem do toho. A potom pošleš scenár a tam akože pár ľudí odmietlo, ale ja sa im nečudujem, však to sú také veci, naozaj akože robí zo seba človek debila, dáva seba do pozície fakt debila. A nejdem presvedčať ľudí, aby to robili, iba nech sa človek cíti akože komfort. Dá sa tým na Slovensku živiť? To sa práve snažím zistiť. Možno taká teda osobnejšia otázka, ale že koľko presne zarobíš na takom jednom sketchi, jednom videu? No aktuálne to mám presne spočítané, 0 eur, ale akože neviem, či môžem povedať, sorry, neviem, či to im povedať. Akože len mám jem povedať, že keď v štábe, ja som hovoril, že rozbíjali sme to, my sme totiž to išli najprv, že sme natočili veci, bez toho, že by sme vedeli, že to bude pre MOL, a potom sa zrazu začal otvárať MOL, a my, že tu pozrite si týchto 6 reportáží, a oni, že hej, chceme, a išli sme, že z nuly, a v štábe, že skúsme to, že budeme len tak na kolene, a že kam to dotiahneme, a že nie. Ja mám s Matejom, s Lukášom otočených 100, neviem koľko videí, to nebude fungovať. Ale no, tak ma prehlasovali, a potom zrazu sa nám to podarilo, všetko sa nám podarilo predať. Dostali sme aj peniaze za to, čo sme mali spätne natočené. A videl som v tom štábe, že fú, ale tých peniazí by mohlo byť viac. A tam som si povedal, že no, je to ťažké. A ešte mám ten pocit, že Koketovo, keby malo cieľovku tak nastavenú, ako veci, čo sme robili s Matejom a Lukášom, tak by to malo už teraz veľmi viac sledovateľov, lebo tá cieľovka je vyššia jednoducho. A tí ľudia, čo sú táto cieľovka, menejkrát si to znovu pozrú, menejkrát to prezdieľajú, takže som strašne rád, že toto, ja som si nemyslel, že to až takto bude fungovať. Funguje to super. Díky. A teda hlavne naozaj, že veľa ľudí to zdieľa a pozná to. A je to aj teraz také tvoje očakávanie, že proste naozaj ideš za tými číslami na sociálnych sieťach? Ja seriózne akože sa snažím na všetko odpisovať. Aj včera mi niekto písal na Instagrame, že či nemám čo robiť, že odpisujem na každý komentár. A ja sa na to pozerám tak, že ja mám odrobené a viem, že aké je ťažké dostať si svoju vec niekam. A keď ja mám okomentovať každý komentár a idem buď smajlík, alebo sa snažím niečo vymyslieť, alebo mám, že díky. A viem v hlave takú tú vec, že aspoň 3 slova a emoji, tak to ja viem, že ak ja sebe mám pomôcť týmto spôsobom a nebudem si platiť reklamu, tak ja do toho idem a snažím sa z toho vyžmýkať maximum, pretože viem, ako si sa pýtala, čo si človek zarobí, už mám nejaké spolupráce rozbehnuté, niečo aj natočené, budeme to strihať a ja toto jednoducho chcem robiť. Pred rokom som si myslel, že pôjdem do korporátu a chcem zistiť, čo to viem, ako to viem vyskladať, či si niekde takú robotu nájdem a budem robiť toto. Lebo teraz akože tu píšem scenár, tam robím toto a to stále takto nejako bude, len potrebujem nejak vynúť svoju hodnotu svojho mena a uvidím, čo sa z toho bude dať. A myslím si, že mám pocit, že by sa tým mohlo dať uživiť, ale je to náročné.
Ty si často robíš srandu v tých dokumentárnych reportážach aj z inštitúcií, ako je polícia, alebo napríklad proste rôzne štátne orgány. Už sa ti niekto aj ozval, že to nezobrali s humorom? Myslím, že nie. Ale takto, keď sme, ale to nebolo pri KKTV, to už bolo, keď som nás s Klaudiou točil o tých tituloch. A to je strašne smiešné, že... Takto, najprv tie inštitúcie, nie. A nerobíme si srandu z nich, my ich používame ako nástroj. Pretože keď človek potrebuje postaviť celú situáciu, tak tam samozrejme dá psychiatra. Ak je vážna situácia, treba psychologa a psychiatra. A keď je vážna situácia, rieši to polícia. Čiže čím silnejšia situácia, alebo ty ju posilneš, zhnil šalát, prišla polícia. Blbosť. A čiže my ich nezosmiešňujeme, občas akože nejaký stereotypik tam prišiel, ale nikto nás zatiaľ, chvála Bohu. No ale viem si predstaviť, že sa to niekoho dotkne, som pripravený sa akože povedať, že prepáč, nemysleli sme to takto. A pri tých tituloch tam mi nejaký lekár začal vypisovať o tom svojom, a že prepáč, moji rodičia sú obidve lekári. Akože čo sa to... A nejdem tu rozprávať, koľko ja mám škôl a titulov, hej, ale zhodou okolosti nejaké mám. A mňa to niekto ide presvedčiť o tom, že to je tá propaganda tých nevzdelaných, že tituly sa... A Klaudia ďalšia s vysokou školou. A si povieme, dobre, sa vám páči, dobre, tak propagandu nevzdelaných šírime. Čiže zobrali to osobne niektorým. Áno. Mrzí ma to, je to ich problém a akože niekto zaznie, pár ľudí si myslí, že my sme blbí. A nejdem to komentovať. A stalo sa ti niekedy, že niekto si myslel, že tie reportáže sú reálne? Lebo ja to tak počúvam z okolia, že akože niektorí ľudia si mysleli, že to je reálna reportáž. Toto mám ja najradšej. Toto keď niekto, že dáš tam názov KKTV, robíš tam všetky tie sprostosti, tam robíš, rozprávaš o sprostých veciach a zrazu tebe, že ideme točiť pelíšky a na konci zaznie, že sa natáčanie bude trvať 10 dní a o 2 týždne by mohla byť premiéra. Haló, kto to bude strihať za 4 dní celý film? Haló, veľa. A Jan Hřebejk povie, že to treba pretočiť a môj kamarát, kameraman je niekde v Česku na nejakom točení a píše mi, môj mir, vieš, čo sa stalo? Jeden herec, taký nebudem hovoriť meno. On prišiel, že slovenským youtuberom trblo. Slovenský youtuber idú pretočiť penešky a že yes. Lebo to znamená, že tam sa nejakí ľudia... Jednakže ja sa tým snažím kritizovať spoločnosť a tie veci, čo mne vadia, že to vyšlo z hnevu. Lebo akože je to smutné, slovenská kinematografia, tiež boli by sme radi, keby sme mohli točiť lepšie filmy, mali trh. Ale potom sa tu točia tie veci, ktoré sú tak akože, že vďaka Bohu za invalida, a keď hovorím ja akože o komédii, ale naozaj vidíš, že je to ťažké a mňa to, a hercov to trápi, že sa tu netočí kvalita a že sa tu robia také filmy, aké sa tu robia mnohé, nie že by neboli žiadne dobre. A zrazu tak si poviem, že toto je tak absurdné, však to sa dá aj penišky pretočiť, spravíme to a tí ľudia tomu uveria, častokrát aj kvôli tomu, lebo ich tá situácia tak hnevá, že toto ešte potvrdí a si môže povedať, že to sa iba na Slovensku môže stať. Musím povedať, že s tými peliškami, ja som ťa na základe tých peliškov objavila, lebo som videla tú reportáž a tiež som mala chvíľku také, že toto nie je naozaj, že toto nejdu robiť, dúfam. A potom tam bol vlastne Dano Dangle, sa tam objavil v tom videu a hovorím si, že fakt, ale že bolo to uveriteľné celkom, vieš? Takže akože hej, že dobre to robíte. My sme boli v Martine, tam bola taká situácia, sme robili na festivale content video pre ten festival a zrazu prišiel Gabo Živčák s informáciou, že počujte, že si sa skloskával v Martine sochu a že to čo je? My sme to všetci, že to nie. Pozeráš články, Denník N má niekde napísané, že áno, potvrdila nám si sa skloska, že má sochu v Martine a my sme tomu všetci uverili. A potom som prišiel za Janou Olhovou, že či nám nevyhrá súťaž, ktorá s tým nejak bola naviazaná. A Jana Olhová zrazu nás vybrala, že z reality, že halo. Prečo? Ako Sisa Sklouska, Martin, čo to neexistuje? A my sme, to ťa buď tak hnevá, alebo je to tak strašne smiešné, že ty tomu až uveríš. A môžeš si povedať, vidíte, to je na Slovensku. Čiže ja sám som tomu uveril, keď je to dobre postavené, keď ti to brnkne na tú správnu emóciu, uveríš. Ja viem, že Sisa Sklouska má sochu, ale u nej v záhrade, nie v Martine. To viem, lebo som tam bola z hodou okolností, no. A že už stretne ma, že budem mať odvahu zagratulovať, že Sisa, výborné. Tak poďme ešte teda ďalej. Ty si mi povedal, že nie si dušou novinár, ak môžem toto prezradiť. Jasné. A čím teda tak si naozaj? Ja sa rád robím debila. Ok, čiže toto je tvoja...
odpovedať. Mňa kamaráte normálne, akože máme to zabehané, že do mňa sa strieľa, akože som sedl na Instagrame, akože som videl mnoho vecí, čo sa robí na Instagrame. Tu alebo túto kávu, a akože oni to tí ľudia mnohí môžu myslieť vážne, ale mne stále ide, že bullshit a ja čokoľvek vidím bullshit. Aj pri KKTV ja som sa strašne trápil, že nechcem ľuďom robiť zle. Ja sa bojím, že čo keď tohto urazím veľmi, ja nechcem nikomu robiť zle, ale ja akože zo všetkého by som si najradšej robil srandu a ako asi toto, no. A novinárčo je strašne dôležitá práca, ale ja potrebujem akože si uťahovať z veci. Tak to. Jasné. Ja som inak čakala, že povieš, že si dušou herec a už som mala teda pripravenú ďalšiu otázku. Ešte ktorá... to je akože pozor, to teda je veľká trauma. Mňa 4-krát nepriali na vašom ovu. Toho sa týka moja ďalšia otázka presne. Ale chcel by som. Že teda ty si nastúpil ešte po vysokej škole, ak sa nemýlim, na konzervatórium. Áno. A tam sú akí starí ľudia na tom konzervatóriu, že ty sa bol najstarší. 15-ročný. Boli sme tam viacerí, my sme prišli taká voľna, sme tam boli viacerí starší. A tak sme boli 25, 6, 7 roční medzi 15-ročnými. A no, a bez toho by som tieto veci, čo teraz robím, nedal. Akože mňa ani do Brna, ani do Prahy ma neprijali na Janu Damu. A ja som cítil, že tie veci chcem robiť, viem nejako robiť, mal by som na to mať, ale bez tých škôl by som si nevyčistil akože také nejaké, no, tie školy. Prepačte, ty čo nemáte, máte pocit, že bez školy niečo možno, hej, ale toto určite nie. Ja som počul Mila nejaký stand-up komik, že to hovoril, nebudem hovoriť meno, že bol na hereckom kurze a že ako nič proti nikomu, ale ja som chodil na konzervatórium 6 rokov a viem, že keď sa človek hrajka s nejakými básničkami hopšup tralala, tak tam naozaj má šancu cez prednášanie básničky o žabkách a o srdiečku dievčatku pochopiť, ako sa podáva text. A potom hľadať prirodzenosť. Lebo ja som chodil predtým do amatérskeho divadla a to bolo takéto herectvo, čo sme tam, som si myslel, že viem zahrať čokoľvek a to bolo len také, že zamyslí sa. Zamračený výraz. A odúčal som sa tieto veci a potom mal som šťastie na pedagógov. Lebo ty môžeš dojsť na herectvo a reálne akože tiež nebudem hovoriť mena. Dojdeš na vašom ovu a vidíš, že si v hlave sa snažíš si nehovoriť a furt som si to hovoril, že mňa neprijali. 4-krát fakt toto a akože človeku môže nesadnúť. Akože to je ťažké odhadnúť niekoho na prímačkách za jednu chvíľu, čo na vašom by mohli spraviť ako nájmu, že tam majú normálny workshop na prímačkách, že vidíš toho človeka, ako pracuje, ale je reálne, že nie je jednoduché, nie každý vie naučiť herectvo. Ani dva, no, asi toľko. A ešte na záver mám pre teba takú otázku. Páči, ja by som doplnil, alebo nie každý vie teba naučiť herectvo, že to si potrebuješ, to je psychológia, akože nájsť cestu k tomu človeku, kde ty ho úplne rozšupeš na drobné, kde sa ty v podstate, ja som rozprával Zakliatú pánu Vováho a Divného Janka, ja som reval. Ja som si uvedomil, o čom tá básnička je a ja som zo mňa tieklo, že on spravil toto. A to nevieš spraviť pred hocikým a ten človek sa k tebe musí približiť. No, tak si sa rozhral, tak už vieš, o čom je Zakliatá pána. Dobre, prepáč, skočil som. A to sa ti stalo na príjmačke, že si sa rozplakal? Či... To sme mali prednes, druhý ročník na konzervatóriu. Proste tam bolo, neviem, do akého, do čoho to spadalo, tak sa tam robila slovenská klasika, tieto básne. A ja som si išiel po Au Parku a som si ten text opakoval. A ja, že jaj, aha. A som sa roztiekol normálne v Auparku a potom som to hovoril. A keď som mal skúšku, kde som to prednášal, tak som to pokazil. No, ja som ešte tak chcela nadviazať na tie školy, lebo my sme zhodou okolností chodili na rovnakú strednú školu, na Evangelické liceum. Tak som sa ťa chcela spýtať, že ako ťa poznačila táto škola? Výborná škola. Neviem, ako som na tom teraz. Mali sme tam amerických učiteľov, ktorí priniesli taký nejaký vietor, boli častokrát mladí, alebo to boli dôchodcovia, neviem, ako to bolo, lebo ty si trošku neskôr tam chodila, ktorí priniesli taký nejaký iný svet. Aj tí dôchodcovia boli, ktorí si užívali život. Prídem teraz, deti do zaostalé krajiny, učiť jazyk. Bol tam tlak na prezentáciu a že sme tam mali taký nejaký element, ktorý bol... Prepášte za slovo progresívnejší, aj viem, že niekto ho za to môže dotknúť. Ale naozaj, že sme tam mali výborný prístup a nie, že by to bolo všetko geniálne. A ďalšia vec, v tom čase, keď som tam bol ja, tak to bolo vnímané ako pomerne elitná škola, čo je, no, ja som tam narazil na toľko skvelých ľudí. A ešte sa mi páčilo, že ja nejak nemám vysporiadané, či verím alebo neverím v Boha. A tam bolo normálne možné, že sa môžeme
neveríš Boha v poriadku. A na náboženstve sa vedie normálne živá debata s tebou. Neviem, ako to tam je teraz, neviem, aký sú tam ľudia teraz, ale z toho som bol naozaj vybavený, že wow, toto sa dá. Takže to som si veľmi vážil. Ja som mala skúsenosť, že nás učila vlastne taká už dôchodkyňa, ktorá bola zároveň taxikárka, tak to bola z Ameriky taká zaujímavá skúsenosť a hovorila nám také príbehy z toho taxika. No ale hej, tiež si na to spomínam s rôznymi pocitmi aj na to spievanie kresťanských piesní v jedálni každú stredu. No ale teda... Sme si z toho srano robili, čo? Potom zaujímavé príbehol niekto, že môj mi čo robíš? To bude samé. Tak ďakujeme ti, že si prišiel k nám na rozhovor a že si s nami zdieľal tvoj príbeh z KKTV. Díky. Ďakujeme. Díky, pekne, čaute.